Ahojte, vítajte u ďalšieho videa a dneska si ideme predsa len vyčistiť to terárko, ako som hovorila včera. Ale najprv musíme dať koji von. Tak, pozdrav. Čau. No, teba dám vybehať, nie že zalezieš pod gauč. Kontrolujem ťa. Jo, a teraz si ísť pre nejakú nádobu, kde to budem dávať. Takže teraz to vlastne idem všetko vybrať von. Dobre, kor je tam. A potom to následne budem touto blbosťou dávať von do koša. Takže idem to vybrať. Napríklad má tu aj takýto kameň machom. Ale ten mach je akože fuj, všade sa tu trúsi. Potom tu má domček, na ktorý sa lepí všetko. Dobre. Má tu takýto domček polohovateľný. Teraz ho má vlastne takto. Má tu ešte kvet. Takýto umelý. Ty kde ideš? Idem pre ňu. Ty mi neutečieš. Však ja ti iba upratujem, nemôžeš byť taká neposlušná. Ty brďo. Zostaň. Pozeraj, tu ti dám domček, tu môžeš chrápať, koľko chceš. Ideme urobiť také hračkárstvo momentálne, aby mala čo robiť. No, môžeš ísť chrápať, keď tak veľmi chceš chrápať. Fuj. Dobre, a teraz to potrebujem otvoriť. Túto blbosť na zemky na nej musím dať head. Sakolinka. Chceš behať, tak behaj. Dobre, otvorím to. Jo, ešte voda. Vodu tam má na to, aby sa mohla osviežiť. Tak. A ešte to teraz musím pekne všetko takto vybrať. Takže idem vyberať a to bude práce. Takže už to mám upratané, aj povysávané a idem si tam dať také drievka. Niečo robí vo svojom domčeku. Netuším čo a ja to idem otvoriť. A vlastne jedno to drievko je takéto malinké a vyzerá proste ako kus dreva. Takže tak. A vlastne čo som ešte chcela. To nedá otvoriť? Jaj, ono to ešte nie je otvorené. Takže idem to otvoriť.